Takého milého, pekného. No povedz mi, no čo sa naučíš byť pri čertovi, pri takému čertisku? A čo ti budeme rozprávať? Takže povedz mi. Nepovedz! Počuli ste to, že si hnusný. Hnusný. No, takže. Anielek, zaslúžia si darčeky? Zaslúžite si darčeky? Ale... Nie anielek, nie. Mám presielať, žiaden anielek. Nejakého anielika? Nejakého anielika? Do pekla? Áno. No, tak poďme čo nás, poď. Zatleskajte. Takže... Čert, počul si to? Čo? Ani nič. Podám mi sa. Nie. Takže, počula, že Anielik nám zaspieva. Nie. Takže Anielik... Tak nie, ty ho nechcem, tak. Žiadku, nie som kamarát. Teraz si to povolím, zatleskajme ho. No môže byť. To je ticho. Teraz oknom za Jaženie. A ešte. Skôľa, že si nespojenie? No dobre, takže sa tedy... Takže... Aj tak myslím, že som, takže... Radšej, choď tam do pekla a tam ti bude lepšie, dobre? Takže nech sa páči. Rozviedzte si svojich voľakov. Takže majte sa to pekne, deti. Deti! A uvidíme sa! Ahoj, ahoj! Ahoj, ahoj, deti! Ahoj! Ahoj! Nepočujem, ahoj! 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 Teraz počúvajte četa, že ako ahoj? Ahoj! Ešte raz, ahoj! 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 Takže deti, ahoj! Zavítal som medzi vás opäť po roku, aby som vás navštívil. Trošku som s vami porozprával, že čo a jak. Vy si aká trieda? Druhá B. Miko láske. Áno. Ticho buď. Čerty buď Niko, lebo ty nevieš čo ako preží hore nad zemou. Ty si tam po zemou v tom pekle, alebo zarecituje, alebo to už je. Takže vybec si. Ale rýchlo, nemáme čas. Sa dotoč. Také nemáme no? Erik, pôjde. No, dobre, zatleskajme. Kto tu? Ale zaspievaj. 3, 4, budeš Čiko. 3, Kto tu aj? 3, 4, 3. Na sa toho Mikuláša, neuč sa, neskúša sa. Lebo my nechcem. Testy, písomky. Odpovedem. Dneska nie. Anieli, buď tak dobrá. Pomôž mi. Takže poprosím predseda triedy. Poď medzi nás, zatleskajme aj jej zatleskajme. Pani Cukrá, zaslúžia si darčeky. Tu je pre vás. Sladká odmena. Ešte nemá nič, čo môže nechať slintať. Ale ty... Všetci sa bojíme. Dobrý deň sa praje, vážený pán profesorský zbor, pán riaditeľ, pani zástupkyňa, pán zástupca. Takže zavítal som medzi vás opäť po roku. Všetky skúsime nepoj. Aby som vám rozdával nehu, lásku, dobrotu spolu s Anielikom. Máme taký špeciálny pozdrav od pána ministra Fronca, že sa
vraj, že po novom roku zlepšia platy, zvýšia sa. Budete veľmi radi? Áno. Áno? Samozrejme. Strične rozprávok. Zrišo, no už neviem, to už si museli vykompenzovať vy medzi s vami. Takže čo by som vám ešte povedal? Pán rejiteľ, zaslúžia si. Zaslúžia. Celý rok boli dobrí, dávali len dobré známky. Len dobre? Samozrejme. Len dobré. Ja to presne, nie je len dobre. Občas. Ale aj horšie. Občas. Takže pani Čoka, dávali si len dobré známky? Je samozrejme, však ma No, takže len dobre, hej? Dobre, len dobré známky. A sľubujeme, že budeme aj v novom školskom roku aj naďalej dávať len dobré známky. Samozrejme, keď žiaci budú vedieť. Všetci ste. Takže budete počúvať čerta, alebo nás a mňa a aniela? Všetky. Ježiš, Takže budete počúvať aj čerta, aby dával 5-ky, 4-ky. áno. Postáča len 5. Len 5-ky. Čert si o tom presvedčený, že len 5-ky? No, A prečo si to myslíš, že len 5-ky? tak lebo žiaci sa neučia. Nechodia do školy. Nechodia do Ale ty to školy. skáde, vieš, ty si tu pod zemou, ty nie si boli ako anielik. Tak tu na palete mi stále volá. Pane, ty sa No a čo tiež tak? No návozuj pána rejiteľa, že čo ti také ešte rozpráva, že Ale keď... len dobre. No. Všetko len dobre. No ale keď si čert, tak hovorí ti len, že sú slavné Že zlé chodia veci. neskoro do školy, čo? Ale Ale kto? to je zlé, hej, to sú zlé veci, hej. No, to sú zlé. Anielik, a ty nevoláš pánu rejiteľovi? Nejaké na tie lepšie veci, na tie dobré Ja veci? len málo, lebo to veľmi často sa mi stalo. Všetko je dobre, všetko je v poriadku, čo? Všetko je v poriadku, hej? Áno. Takže zaslúži si. Zaslúžia si. Zaslúžia si. Takže poprosím, stále zrobíš len zlé veci, takže, a nie, že si niečo ukradneš, jasné? Lebo to poznáme, že všetko len kradneš. Takže nech sa páči. Páči. Čas uteká, my sa ponáhľame. Vy, pani tu vaša, áno. Aha, takže, no, takže to bude úplne šťastnosti. Deti si zaslúžime. Takže na vedenie, hej, či bolo dobre? Tak? Keď si také, no povedz si mi. Bolo veľmi dobre, zaslúži si aj Zaslúži si. Ale tvoj kladeček, ale... Dobre, dovidenia. Ďakujeme. Zlaté to je. Gigika. Ďakujeme. Tu si čak môže skúsnuť. Poďme s nami s nami. Marek sa zľakol. Poď viacej. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Dobrý deň! Dobrý deň! Takže aj medzi vás zavítal Santa Claus, alebo Mikuláš, alebo ako ste ho nazvete. Dobrý deň sa praje. Nezabudol som ani na vás, že som... Zlatí sme, nezlatí sme. Aj my to vieme. Takže zavítali sme opäť po roku medzi vás, aby sme vás prišli. Ako sa vám darí v kuchyni? Veľmi dobre. Veľmi dobre. A keď vás vidíme, ešte lepšie. No ešte lepšie, výborne. Pozor naši špička, lebo sa vám tam zrieča niekde. Nemáte šiš, chvála Bohu. Takže nemáte si na čom zúsnúť, šefisko. Nemáte si na čom zúsnúť. Takže prišli medzi vás, aby sme vám rozdali lásku, nehu, dobrotu, aby ste s takým dobrým šmrcom varili tie obedy pre našich
pre tých Snažíme sa. pre obchodnú akadémiu polárnu. Snažíte sa? A vychádza vám to? Áno. Neboli Anielik, čert, mali ste nejaké sťažnosti alebo tak? Anielik nám to povie. Anielik, boli ako tam zborku nejaké sťažnosti? Nepočula si, nikdy si nevidela, ne? Všetko bolo. Ja som počul, že mi podávali pripečený kód. Pripečený koláč? Je to pravda? Á, černá, dneska je môj, vieš, bol pripečený. Ty si pripečený, lebo ty to máš všetko pripečené v tej hlave. Vieš, ako je to? Pani vedúca, hej. No pani vedúca, volali ste mu alebo klame? Lebo tento je preklad, lebo klame, hej. Videl si niekedy tu satana samotného klamať? Ty taký si šumný, že až... Veľmi sa tešil, aby tu prišla, aby sme jeden čím rýchlejšie išli do tej kuchyni. No dobre. Takže keď rozdám, aj my vám, keď rozdám darčeky, tak rozdám im aj vám. Aj vám. Aj vy ste boli dobre. Tak Anielek mi to potvrdil, aj samotné pani kuchárky, že ste boli dobre celý rok. Dúfam, že vám to vydrží. Nech vám to varí aj na ten druhý rok. Aj po ďalšie roky. Tak. Nech sa páči. Aj my ďakujeme. Dovi. Ahoj, deti. Ahoj. Ahoj. To je výborne. Takže opäť som tu po roku, aby som medzi vás zavítal. Ja som tu. Ženta si nevšimajte, som doprišiel len Anielik. On je taký svota, taký sranca, on je. Vieš, nechážu. Ty chceš každý do pekla, ale sú všetci dobrí spolu, sú všetci dobrí. Tak to je dobré. Pani vysoká sú dobrí? Dobrý. Hej. Čo? Máte? Darí sa vám? Nie. Komu sa nedarí? Kto povedal, že nie? Alebo zemiaky, alebo nič také? Zaslúžil si? Áno. A koho tu máte nejakého predsedu, alebo podpredseda? Ty si predseda? Poďme si nás. Tvoje meno? Lukáš. Zatleskajte Lukášovi. Takže Lukáško, je to opäť na tebe. Nehábi sa. Čer je ďalej, tak tu je dvojne, takže vás. Keď poješ čertom sa nevrátiš, ostaneš taký znehavený, ako má tvár, tak hnusný je, odporný, na nikoho nechce, len tam pocenový. Nie, nemáš pravdu, čer, nemáš pravdu. Takže, no, to ide, no. No ideš. No. A svetého Mikuláša, Mikuláš, zatleskajme mu. Ďakujem. Nech sa páči. A že si rozdáš každému na sebe. Hej. Je to bez. Si dobrý. Vidíš, že stoješ, ty si zlý, vidíš, že stoješ. Ahoj. Pozdravte doma. Ahoj. Ahoj, deti. Ahoj, deti. Ahoj. Ahoj, deti. Ahoj, deti. Máme tu aj čerta, on je veľmi zlý, ktorý nepočúval celý rok a takto aj vyzerá, aký je zlyhavený. Tak si to zaslúžil, ale mám tu aj pekného Anielika, dnešného. Takže, som tu opäť po roku. Prišiel som aj medzi vás. Čertičko, nechaj ho! Chceš ísť do pekla? To je to kamarát. Chceš ísť do pekla? A skáde ho ty môžeš poznať, a ty nemôžeš mať žiadnych kamarátov. Povedz mi, skáde, ty keď si dole v pekle. Budem rozprávať. No, nemáš čo rozprávať, to je to. Ale si to všetko za usilovnosť. Dajme za usilovnosť, za dochádzku. Môžem? Tak špecificky ako Všetkých vymenovať, ktorí sú za dochádzku. Podotkneme, že za dochádzku špecificky ešte dostane nejaký špeciálny. Tak za dochádzku to je Peter Šanda. Prosíme 30 Ja! Áno, Peter Takže on sa Šanda. slúži extra balíčky. Podanie nejakého uhlia alebo zemiakov alebo čo. Nie, v podobe slavnosti. My nemáme tých ľudí, čo nechodia do školy. Tleskajme mu. Ti náhodou obličí. Zaspieva nám. No, Peťo, no ideš nám teraz. Vieš? Ticho. Nejak som ho prehovoril. To potrebuje ticho. 3, 4. Na svätého Mikuláša neučí sa. Neskúša sa, kto ten zákon poruší, čert ho vyťahá za uši. Čert, poď čo si? Vyťaháš ho za uši?
Ju môže vyťahať za uši, ju môže. Vyťahaj poriadne, lebo nedávala pozor, jak je spolužak čítal, jak to má. Čet, poď sem. Takže, tvoj spod asi zaslúžil darčeky. Preberáš tu rôzne darčeky, hej. Takže všetkým, rozmel si, všetkým. Ja ti ďakujem za spoluprácu, hej. Dobre, deti, ahoj, robme tu zás.